oni voči sebe majú pôdu niekde. Hej, ale toto vôbec nejde. To je problém. Takže auto sme prebrali, trvalo to niekoľko dlhých týždňov, no a výsledok je podľa mňa celkom super, napriek tomu, že mnohí sa sťažovali, že auto nezostalo červené. Si myslím, že je veľmi zaujímavé, pretože my sme ho neponímali ako veterána, ale ako nejaký taký špeciálny experiment. Okná idú ľahko. Takže to auto je absolútne pripravené pre nového majiteľa. Vtedy, čo som poprvýkrát na ňom jazdil, sa konečne na ňom nebojím jazdiť a šoferuje sa úplne v pohode na svoj vek. Táto diera nie je myslená esteticky, zdá sa, že sme na niečo zabudli, ale bude tu krásna strieborná kovová mriežka, sľubujeme. Akcia Veterán sa blíži ku svojmu šťastnému koncu. Šťastné leto.